Dnes z Liptovskej Mary vyskakovali až do 9-metrovej výšky morské panny. Teda skôr morskí panici. Mnohí, ktorí si dnes vzali dovolenky a chytali bronz, ostali naozaj prekvapení, keď takéto niečo začalo vyskakovať z hlbín. Takéto divadlo našinec ešte pod Tatrami zrejme nevidel. Dnes na Liptovskej Mare boli dva extrémy. Extrémne teplo a extrémny adrenalín. Ako sa cítiš? Cítím se super, je to úžasný tohle, pecka! Tak toto je flyboard. Jeho princíp je veľmi jednoduchý. Skúter vháňa obrovským tlakom vodu do 18-metrovej hadice. Ta voda nám jde do trysek a pak vás to znese do výšky a čím vlastně dáte větší otázky na tom skútru, tak tím jdete výš. Tak takémuto vodnému divadlu nerozumel ani Tatranec so svojimi junákmi, ktorí sa plavili na lodi. Aj keď Tatranca prehovárali, aby sa takto vzniesol nad vodu, tento ani za svet nechcel skúsiť. Pritom podľa českého majstra flyboardu je to vraj velmi jednoduché. Nejdůležitější je vidět, kde mám vlastní tělo, o těžišti a dát ho přesně nad prokno, tak aby nespadnulo dopředu dozadu, tak je to čistě jenom o balancu. Títo teda špičkoví flyboardisti k nám prišli prvýkrát na Slovensko, je to jedinečná ukážka. Na Mare nechýbali ani iné vodné športy. Je to dosť podobné ako zimné lyžovanie alebo snowboarding. Kde je horší pád, na snehu či na vode? Aj na vode, aj na snehu. Toto sme chceli voľakedy robiť na plčkách, ale strašne pomaly ťahali. Tak sme to neurobili, iba na váhu sme to mali proti prúdu za ondenvo. Eliška Prečová, televízia Joj.